Ale nie, tak ty si závodov, ty určite máš 300 litrov. No, fyzicky ešte nie, ale teoreticky áno. Tak ale to večer platíš. Pivo. Tak na pivo by som vás mohla pozvať aj bez toho, nie? Pivo nie je také drahé. Ahoj, ahoj, ahoj. Nepač. Konečne ti môžem odovzdať papier? No, počkaj, počkať, to ešte preberieme. Prosím ťa, nie tak rýchlo, dobre? Ja teraz potrebujem jednu vydatnú terapiu v podobe rýpania sa pacientov. Tak to sa môžete hneď realizovať. Žena okolo 20 rokov zrazilo ju auto, údajne pod neho skočila sama. Má početné odreniny, zlomenú pambu, ľavý fémur. Je pri vedomí, dostala analgetickú liečbu. Dobre, budeme potrebovať CT, odbery, objednať krv. Ľudia, som späť. Raz, dva, tri. No neste mi prosím moje dieťa. Dieťa? Ja musím ju nakrýť. Kde je? Pane Bože, je tu! Vyšla som za sanitkou, Sandra! To je u nás. Sandra Šestáková. Rýchlo, to CT. Áno, poďme. Sandra, ty si! Ona to urobila na schvál, hodila sa pod auto! To je strašné, to je strašné, veď tu má dieťa! Nemôžete. Moment, vy ste matka? Svokra. Dobre, prosím, upokojte sa, choďte sa posadiť. Áno, potrebujeme spraviť vyšetrenia. Len jedno mi povedzte, bude žiť? Bude žiť? My všetci veríme, že bude, Ivana, prosím. Dobre, ja sa idem prezliecť. Čakám vás na sále. Ďakujem. Pači. No, fajn, konečne sa to tu začína kryštalizovať. No, len kým sa to znovu nepototo. Ale Valéria nemá čo.